Červeno-biele nádoby na elektroodpad pribudnú čoskoro aj v mestskej časti Ružinov. Vieme, že aj Petržalka mala podobné nádoby, avšak ich musela kvôli vandalom dočasne stiahnuť. My ako mestská časť Ružinov sme sa podujali riešiť problém s elektroodpadom takým, nazvime to, že trošku inovatívnym spôsobom. Viem, že už mestská časť Petržalka napríklad to začala robiť, a to sú tzv. Kontajnery na drobný elektroodpad, ktoré ľudia možno poznajú skôr ako kontajnery na oblečenie alebo použitú obuv, ktoré už rôzne iné združenia na Slovensku prevádzkujú. A prinášame teda pre Ružinovčanov možnosť zatiaľ na 6 exponovaných miestach odkladať tento menej rozmerný alebo malý použitý elektroodpad. Prečo ste sa ho rozhodli teda zaviesť aj vy tieto nádobky? Samozrejme, v prvom rade z ekologického hľadiska. Momentálne naozaj žije veľa tých ekologických tém po Slovensku, po Bratislave, a my ako mestská časť chceme ísť príkladom aj obyvateľom. Chceme byť naozaj zelený, ekologický pre budúcnosť, pre deti. A preto sa prikláňame k tomuto riešeniu. Máme množstvo iných riešení. Aj tuto možno, keby sme sa pozreli priamo vo vestibule miestneho úradu, máme zase taký kontajner na elektroodpad. Na našich škôlkach máme rôzne kontajnery na elektroodpad, kde deti napríklad nosia použité baterky a za to napríklad dostanú divadelné vystúpenie. Čiže snažíme sa naozaj robiť niečo v prospech našej planety. Bol po nich dopyt aj zo strany obyvateľov. Prišla s tým naša jedna pani poslankyňa, ktorá navrhla toto uznesenie. My po rôznych opatreniach a korekciách od úradníkov, ktorí už majú skúsenosti s tým, aby sa vytipovalo miesto také, aby tam nebol odpad, aby tam nebol vandalizmus, sme to, myslím, že dokonca jednohlasne na miestnom zastupiteľstve schválili. Zatiaľ pre tých 6 lokalít, ako som povedal, a pokiaľ bude záujem zo strany obyvateľov, tak sme pripravení lokality rozširovať. Nádoby nájdeme okrem iného samozrejme pred miestnym úradom, kde je veľký pohyb ľudí, a potom pri nákupných centrách, ako je obchodné centrum Budúcnosť, obchodné centrum Kocka, či na iných lokalitách v rámci Ružinova, ktoré sú zverejnené už teraz na stránke mestskej časti. Aký odpad je tam možné hádzať? V princípe veľmi laicky povedané, že všetok odpad, elektroodpad, ktorý sa tam zmestí, je to taká, že trošku menšia nádoba s menším otvorom, čiže určite nie je nejaké ladničky, pračky, monitory, ale skôr použité nejaké možno volkmeny, diaľkové ovládače, telefónne prístroje, baterky a taký ten klasický menší elektroodpad, ktorý človek nechce hodiť do bežného kontajnera. Rovnaké kontajnery dočasne stiahla Petržalka. Dôvodom bol opakujúci sa vandalizmus a poškodenie tretiny celkovo z 15 takýchto kontajnerov. Samospráva však momentálne pracuje na možnosti ich návratu. A to je aj dôvod, prečo sme dali také exponované priestranstva, kde je väčší pohyb ľudí, kde je aj väčšia možnosť nejakej nepravidelnej obľadky mestskej polície alebo aj kamerový systém, aby sme tohto vandalizmu vyhli. Počuli ste o nádobkách na elektroodpad, ktoré tu majú byť? Áno, už som o nich počula. A privítali ste tento nápad? Aký máte na to názor? Určite je to dobrá vec, lebo ľudia to pohadzujú hocikam a do komunálu to dávajú, takže bude to také jednoduchšie pre mnohých. Kde, v ktorej časti tejto mestskej časti by ste ich privítali najviac, kde by to vám vyhovovalo? No mne pri domove, takže inde ako tu pri úrade, ale nie je problém, však to je krátko. A myslíte si, že tu vydržia možno dlhšie ako v Petržalke? Je vaša mestská časť podľa vás disciplinovaná? Neviem. Uvidíme. Závisí od ľudí. Všetci veríme, že nádobky nebudú podávať ruky vandalom a budú môcť slúžiť všetkým. Pre televíziu Bratislava Simona Halamíčková.